OK, čaute, ja som Adam a toto je videovzorák prvej letnej série k príkladu 2 z 38. ročníka korešpondenčného matematického semináru. Poďme teda na to. V zadaní sme mali nejaký takýto obrázok, bol to geometria tento príklad a to nejaký všeobecný trojuholník ABC, v ktorom sme spravili rovnobežky so všetkými jeho stranami, ktoré sa nám preťali v jednom bode. Vzniklo nám tu niečo takéto a zároveň nám bolo v zadaní povedané o týchto troch menších trojuholníkoch. Nám boli povedané ich obsahy, teda že tento trojuholník mal obsah 4, tento 9 a tento 16. No a otázka za milión, ktorú sa snažíme teda zodpovedať, je, že aký obsah má celý ten náš trojuholník ABC. Fajn. Prvá fajn vec, ktorú si môžete všimnúť je, že všetky tieto tri trojuholníky, ktoré nás trápia, sú podobné a nielen sami so sebou, ale aj s týmto tu veľkým trojuholníkom ABC. Že totiž všetky ich vnútorné uhly sú rovnaké vo všetkých týchto podobných trojuholníkoch. Čo si viete proste ukázať jednoduchým tam uhlením, že tento uhol bude rovnaký ako tento uhol, čiže bude rovnaký ako tento uhol a ako tento uhol, tak to si to viete všetko pekne ukázať. Tým, že sú to všetko rovnobežky, tak sa vám pekne ukáže, že aha, všetky tieto trojuholníky majú rovnaké vnútorné uhly, teda budú podobné. No a pri podobnosti, čo nás trápi, je koeficient podobnosti. Takže ako veľmi sú si podobné. A v súvislosti s tým ešte zaujímavá vec, ktorú si môžeme všimnúť, keď si ako keby, že zoberieme tento trojuholník a posunieme ho sem dole na túto spodnú stranu a to spravíme aj s týmto, tak keď tu takto budeme mať, tak uvidíme, že súčet spodných strán týchto malých trojuholníkov tvoria dokopy spodnú stranu toho nášho veľkého trojuholníku, čo znamená, že keď by sme si mali, každý by mal svoj koeficient podobnosti K1, K2 a K3, tak súčet K1, K2 a K3 bude 1. Čo je fajn vec, ktorú niekam zapíšem, napríklad sem. K1 plus K2 plus K3 sa rovná 1. No, super. Ďalšia vec, na ktorú sa môžeme ísť pozrieť, je, že budeme sa nejako snažiť zistiť, no nevieme teraz sa na to pozrieť a povedať, že aký má ten trojuholník, aký má koeficient podobnosti. Vieme však ale zisťovať pomery tých koeficientov podobností medzi tými trojuholníkmi. A to tak, že budeme porovnávať obsahy. No a obsah trojuholníka závisí od dĺžky strán kvadraticky a tak teda závisí aj od koeficientu podobnosti v tomto našom prípade. A teda keď budem dávať do pomerov dva z tých trojuholníkov vždycky, tak budem porovnávať odmocniny z obsahov, nie rovno tie obsahy. Čiže keď chcem zistiť, aký je pomer koeficientov podobnosti prvého a druhého trojuholníka, tak si dám, že K1 ulomené K2. Ten pomer bude odmocnina z obsahu prvého lomeno odmocnina z obsahu druhého, čo je v tomto prípade 2 lomené, kde mám druhý tu, 3. To bude 2/3. Fajn. A toto viem spraviť aj so všetkými ostatnými. Čiže K1 ku K3 bude 2 ku 4, čo je 1 polovica. A K2 ku K3 to bude 3 ku 4. Fajn. Toto sú super veci. Vieme teda pomeriť tých koeficientov jednotlivých trojuholníkov a to môžeme teraz spraviť, že môžeme sa s nimi trochu hrať. No. Keď sa pozrieme na tú druhú našu rovničku, tak vidíme, že... Čo vidíme? Že 2K1 sa rovná K3. To som iba proste si prepísal tú rovničku, čo sme si tam vytvorili. A toto keď dosadím do toho, čo sme zistili už skôr, posúvaním trojuholníkov, teda že K1 plus K2 plus K3
sa rovná 1, tak toto viem pekne dosadiť sem do tejto rovnice a dostanem teda, že K1 plus K2 plus a K3 vieme, že je 2K1, takže plus 2K1 sa rovná 1. A toto viem zapísať, že K2 plus 3K1 sa rovná 1. A toto tu je tiež taká celkom podozrivá vec, že keď sa zase pozriem semka na tieto moje rovničky, čo mi vznikli, tak čo vidím? Vidím, že K1, že keď si toto si viem prepísať, že 3K1, to ma trápi, hej, že 3K1 sa rovná 2K2. A toto tu viem zase dosadiť semka. Že 3K1 sa rovná 2K2. Super, tak to tu nahradím. Čiže K2 plus 2K2 sa rovná 1, čo znamená asi toľko, že 3K2 sa rovná 1, čiže samotný ten náš koeficient zbora sme zistili je 1/3. Výborne. Tento vieme teraz použiť, dosadiť zase do týchto rovničiek a vyrátať si jednotlivé ostatné koeficienty, čo ale už nepotrebujeme, lebo jeden z nich nám bohate stačí. Zistili sme K2, to je ten trojuholník, tento tu. A teraz chceme, zase robíme to, čo sme robili predtým, že obsah tohto tu malého trojuholníka, toho K2, teda trojuholníka toho druhého proste, a tohto veľkého je tam koeficient podobnosti 1/3. Zase sme vraveli, že tam je kvadratická závislosť, teda bude ten malý trojuholník, jeho obsah bude 1/9, alebo 1/3 na druhu, bude 1/9 z tohto celého. No a keď viem, že ten malý je 9, ak on je 1/9 z celého, tak ten veľký trojuholník, proste, že to velikánske S-ko bude rovné 9x9, čo je 81. Urá. No, a to je všetko, čo sme chceli zistiť. Tak, sa majte, díky za pozornosť. Čaute.